Pirátska loď. Lenka zažila so svojím mojkáčom Dadom ďalší krásny deň. Do ich mesta dorazili vytúžené kolotoče. Dievčatko vzalo Dada na parádnu hojdaciu pirátskú loď, povozili sa spolu aj na labutiach, ktoré vyleteli do obrovskej výšky a nechýbali ani na jazde vláčikom. Iba na malom reťazkovom bola Lenka sama, pretože sa musela pevne držať. Mojkáč Dado zatiaľ počkal v náručí jej mamky. Večer v posteli ešte stále rozprávala o úžasných zážitkoch a najobľúbenejších jazdách. Dado, vieš, ktorý bol úplne najlepší? Vieš? No predsa tá loď. Cítil si tiež, ako ti lietajú motýliky v brúšku hore a dole? Určite áno. Teraz už vieme, ako sa cítia piráti vo vlnách. Jasala Lenka. Oci, prečítaj nám na dobrú noc o pirátoch. Prosíkalo modrooké dievčatko. Otecko vzal veľkú rozprávkovú knižku, nalistoval stranu, na ktorej sa vynímala veľká loď a začal čítať príbeh o živote na mori, o pirátoch a o hrdinoch, ktorí sa s nimi pustili do boja. Skôr, než sa dostal na koniec príbehu, Lenka už snívala svoj vlastný hrdinský príbeh. Ocko zhasol, zatvoril dvere a v izbe sa rozliala tma. Mojkáč Dado si ponaťahoval labky aj svoje dlhé králičie ušká a zapozeral sa kamsi do diaľky. Odrazu na neho namieril hrejivý lúč jagavého svetla, z ktorého k nemu prilietal balón. Dado poboskal Lenku na líce. Vidíme sa ráno. Sladké sny. A rezko nasadol do balóna, ktorý ho viezol domov do Mojkáčova. Keď sa jeho balón blížil k dedinke, kde mal Dado svoj domček, doširoka sa usmial. Nebo bolo plné balónov, ktoré viezli domov svojich malých obyvateľov. Ahoj, Angela! Zakričal z plného hrdla na Mojkáčku s bodkovanými vysokými uškami, ktorá mu pozdrav s radosťou opetovala. Kika, Maťko, tu som! Volal na svojich mojkáčských priateľov. Keď všetky balóny zostúpili k domčekom a každý mojkáč stál pevne na zemi, štvorica kamarátov sa rozbehla k sebe a všetci naraz začali rozprávať, čo všetko zažili počas dňa medzi ľuďmi so svojimi deťmi. Dadové kolotoče a pirátska loď však rýchlo prevalcovali všetky ostatné príbehy. Netrvalo dlho a Angela, Kika a Maťko so zatajeným dýchom počúvali, ako sa obrovská loď hojdala na jednu a potom na druhú stranu. Poďme si aj my vyrobiť takú loď, navrhla Kika, ktorej hlávka a uška sa podobali malej roztomilej koale. A poďme s ňou na rieku, ako ozajstní piráti. Pridal svoj nápad mojkáč Maťko s výzorom plyšového medvedíka. A tak sa pustili do práce. Hlavnou konštruktérkou bola Kika, ktorej dieťa milovalo skladačky a stavebnice a veľa sa od neho priučila. Dado jej so všetkým pomáhal, pozháňal všetok materiál a rozličné nástroje. Maťko pripravil pre všetkých občerstvenie. Jeho dieťa sa totiž najradšej zo všetkého hralo v kuchynke a pomáhalo aj mame vo veľkej kuchyni. Angela sa zas postarala o to, aby mali na lodi pohodlie. Pripravila vankúše s volánikmi a ďalšie v tvare listov či hviezdičiek. Netrvalo dlho a pred mojkáčmi stála loď s vysokým stožiarom a plachtou. Bola poriadne ťažká a mali čo robiť, aby ju spoločnými silami priniesli až k brehu rieky. Jej hladina bola vcelku pokojná, ideálna na príjemnú plavbu. Ideme na 3. 1, 2, 3,
Zavelil Dado a kamarátom sa skutočne podarilo loď dostať na hladinu rieky a vyskočiť na palubu. Kika odviedla skvelú prácu. Plavidlo bolo pevné a silné. Štvorica si užívala jazdu dole prúdom a jeden za druhým rozprávali pirátske príbehy. Maťko vytiahol z batôžka jablkový koláč a keď dojedli, so sladkou únavou sa zaborili do Angeliných vankúšov a zaspali. Hej, kto ma to opľul? Nahnevane skríkol Maťko a utieral si z čela mokré kvapky. Všetci boli ihneď na nohách. Krajina okolo nich sa zmenila na nepoznanie. Nebo bolo tmavošedé a stromy popri rieke sa prehýbali pod náporom vetra. Kvapiek na tvárach bolo stále viac. Nikto ich však nevypľul. To sa spúšťal poriadny dážď. Rieka bola nepokojná a prúdila stále rýchlejšie. Dado sa cítil presne ako na pirátskej lodi. Žalúdok sa mu dvíhal hore a dolu. Malé plavidlo so 4 kamarátmi sa už po chvíli rútilo obrovskou rýchlosťou a ledva sa udržalo na hladine. Je to celé tvoja chyba. Hlúpy nápad s loďou. Zakričala Angela na Dada so slzami v očiach. Nie, keby Kika urobila väčšiu loď s kormidlom, mohli sme sa ľahko dostať k brehu. Nedal sa Dado. Keby to tu nebolo ako v princeznovskej cukrárni plné koláčov a vankúšov, určite by sme si búrku všimli skôr a teraz by sme boli v bezpečí. Pridala sa k výčitkám Kika. Pozrite! Maťkov krik okamžite ukončil rozbiehajúcu sa hádku. Ich loď totiž mierila k obrovitánskému stromu, ktorý blesk zrazil k zemi rovno ponad rieku. Ak by sa im podarilo naň vyliesť, boli by zachránení. Štvorica v tej chvíli vedela, čo musí urobiť. Pochytali sa za ruky a z plného hrdla spustili. Dada bum, už počujem v diaľke šum. Láskavosť a odvaha s každým strachom zamáva. Po čarovných slovách sa stalo čosi nevídané. Každý mojkáč mal na sebe vpísané meno svojho dieťaťa, ktoré sa náhle rozžiarilo ako najjasnejšia hviezda. Až z planéty Zem k ním prúdila odvaha detí a naplnila ich srdiečka až po okraj. Kika, vezmi záchranné lano, vytvoríme reťaz, zavelil Dado. Kika si okolo brúška previazala lano a podala ho ďalej Maťkovi. Ten urobil to isté a podal ho zase Dadovi. Keď sa priviazal Dado, podal ho Angele. Som z nás najvyššia, zachytím sa a vy vyleziete za mnou. Keď sa ich loď prirútila k stromu, Angela vyskočila najvyššie, ako vedela. Výborne! Podarilo sa! Držala sa stromu ako kliešť. Jej sa zazdržal Dado a za ním viseli ďalší dvaja mojkáči. Vyškriabali sa jeden po druhom a po strome sa dostali až na breh. V tom sa vyjasnilo, na oblohe opäť svietilo slniečko a kým prišli do svojej dedinky, boli celkom suchí. Prepáč mi, Dado, tiež karedé slová. Bol to strach, ktorý zo mňa hovoril, priznala Angela. Aj mne je to ľúto, čo som povedal o Kike, doplnil Dado. No a ja som zase toho narozprávala o Maťkovi a Angele, zafňukala Kika. Všetci sme sa prestrašne báli, zaspomínal Maťko. Napriek hádke to bola okrem odvahy aj sila priateľstva, ktorá ich na rieke zachránila. A teraz,
Keď sa ospravedlnili jeden druhému a dokázali si odpustiť, je puto medzi nimi ešte silnejšie. Keď prišli k svojim domčekom, už na nich čakali balóny, ktoré ich odniesli na planétu Zem k ich milovaným deťom. Po ceste si každý z nich z chuti zdriemol, aby doplnil sily po takom výdatnom dobrodružstve.